Táňa Kelejová Vasilková, Dominik Dan alebo aj Dostojevský. Títo autori patrili v minulom roku k tým, o ktorých bol najväčší záujem. Romány, detektívky, ale aj staré dobré klasiky, aj to boli najpopulárnejšie knihy roku 2023. V knižnici Ružinov boli na niektoré doslova čakačky. Knižnica Ružinov má dostupné aj najnovšie tituly. Zväčša trvá približne mesiac od vydania, až kým sa dostanú na police knižnice. Najpopulárnejšia bola minulý rok séria kníh od Lucindy Ríliovej. Je to síce slovenská autorka, ale dej alebo obsah tej knižky je 7-dielna, je od Lucindy Ríliovej, 7 sestier. Dokonca čitatelia aj čakali, že kedy vyjde už tá posledná časť, 8, čo sa volá Atlas. Doslova majú na to dievčatá z výpožičiek poradovník, ako sa povie. Najpopulárnejšie sú však stále detektívky a ženské romány. Stále viac a viac sa však požičiavajú aj overené klasiky, ktoré si pamätáme z povinného čítania. Teraz ich však Ružinovčania čítajú nie preto, že musia, ale preto, že chcú. Stará známa dobrá klasika od Dostojevského Zločin a trest alebo Idiot. Dokonca si niekedy prečítajú, som zháňala, teda našla som čitateľke denník Anny Frankovej, čo sa dokonca dostáva aj pre tie stredné školy, gymnázia, Sofokles, Antigona, rôzne tie tragédie, nielen v živote, ale aj v knihách si ľudia musia prečítať, takže ide to naozaj. Knižnice sú z roka na rok omnoho viac populárnejšie. Okrem seniorov a detí, ktorí toho času na čítanie majú omnoho viac, si do nich cestu našli aj iné vekové skupiny. To všetko sa práve odrazilo v tom, že nám postupne každý mesiac narastá počet čitateľov. Postupne k nám prichádzajú celé rodiny. Veľmi výrazne sa zvýšila kategória mamičiek s malými detičkami, ktoré sú na materskej a ktoré zistili, že naozaj ten čas s tými maličkými sa dá úplne úžasne stráviť aj v knižnici, kde si oni nájdu pre seba niečo, tie detičky sa môžu zahrať, zabaviť. Preto aj treba rôzne programy, ktoré sme začali pripravujeme pre takúto kategóriu čitateľov. Pre TVR Mariana Podlucká.